Počúvate ekonomický newsfilter denníka E, ktorý vyšiel v útorok 26. novembra. Platobná disciplína domácností aj firiem je najlepšia v histórii a veľa na tom nezmenia ani konsolidačné opatrenia, ktoré začnú platiť prevažne od januára budúceho roku. Tento záver vyplynul zo včerajšej správy Národnej banky Slovenska a potvrdzuje, že ďalšie pumpovanie sociálnej pomoci do domácností, ako sú aj plošné dotácie na plyn, budú zbytočne vyhodené peniaze. Oveľa väčšie nebezpečenstvo, na ktoré by sa mala vláda sústrediť, prichádza z Nemecka. Drastické prepúšťanie chystá po Volkswagene aj najväčší nemecký výrobca ocele, Thyssenkrupp Steel. Kríza v európskom priemysle sa stupňuje v momente, keď vláda na Slovensku zvyšuje firmám dane. Nebola by hamba priznať si, že to vzhľadom na nové okolnosti nie je správny krok. Rozumná vláda by okamžite zastavila minimálne dve najškodlivejšie opatrenia dotácie na plyn a transakčnú daň. Aktuálna koalícia je však na takéto ťažké rozhodnutia príliš slabá. Po vyostrení konfliktu s trojicou poslancov okolo Rudolfa Huliaka má v parlamente krehkú väčšinu. Dnešný ekonomický newsfilter má 1200 slov, pripravil ho Ján Kováč. Ja som Lucia Haverlík. Personálne obsadenie včerajšej koaličnej rady naznačuje, že hlavnou témou boli pripravované dotácie na plyn pre domácnosti. Hlas, ktorý má túto tému na starosti, totiž zastupovali až 4 osoby okrem predsedu Matúša Šutaja Eštoka, aj šéfovia rezortov práce a hospodárstva Erik Tomáš a Denisa Saková. A k tomu ešte Peter Žiga, ktorý ministerstvu hospodárstva a teda aj energetike šéfoval v minulosti. Rezort zdravotníctva nezastupoval nikto, čo zase naznačuje, že požiadavky zdravotníkov sú pre koalíciu menej dôležitou témou. Ceny plynu pre domácnosti sú tiež najdôležitejšou otvorenou témou budúcoročného štátneho rozpočtu. Premiér Robert Fico slúbil, že sa nebudú zvyšovať vôbec, čo bude pravdepodobne znamenať plošné dotácie. Tie budú pre štát oveľa nákladnejšie ako adresná pomoc, na ktorú v rozpočte vyčlenili len 100 miliónov eur. Presná výška nákladov je nejasná. Parlamentná schôdza, na ktorej sa má hlasovať aj o rozpočte, sa začne dnes. O čom bude rokovať parlament? Zatiaľ vieme to, že sa majú meniť niektoré časti konsolidačného balíka. Dve zmeny sa týkajú transakčnej dane. Zrejme pod tlakom Európskej centrálnej banky sa zavedie 40 eurový strop aj na medzinárodné platby. Podľa prijatého zákona sa táto maximálna hranica týkala iba domácich platieb. Druhou zmenou je, že dan z prevodov nemajú platiť mimo vládky s verejnoprospešnými aktivitami. Pre mimo vládky, ktoré vláde prekážajú, však vymysleli nový hanlivý názov – lobbysti. Ten podľa autorov prejde cez Európsku komisiu, na rozdiel od výrazu zahraničný agent, ktorý používajú napríklad v Rusku. Poslanci hlasu chcú znova opravovať novelu trestného zákona, ktorá zrejme prispela k nárastu krádeží v obchodoch. Navrhujú zvýšenie pokút, ale podľa advokáta Tomáša Langera to nepomôže. Zlodeji aj tak pokuty často neplatia, lebo nemajú peniaze. Vráťme sa ešte k cenám plynu. Tie trhové rástli v Európe aj počas minulého týždňa a aktuálne sú zhruba na ročnom maxime. Dodávky v ďalšom mesiaci na burze TTF sa blížia k úrovni 50 eur za megawatt hodinu. Preto hrozí, že Ficová vláda neprestane s dotovaním cien ani na konci budúceho roka. Trh s plynom, narušený postupnými výpadkami dodávok z Ruska, sa však môže postupne ustáliť, a to aj vďaka americkému prezidentovi Donaldovi Trumpovi, ktorý plánuje uvoľniť podmienky na vývoz LNG. Podľa britského magazínu The Economist príde nová vlna dodávok z USA na trh v rokoch 2026 až 2028. K tomu sa pridá náraz produkcie iných krajín a pokles spotreby v Európe, poháňaný obnoviteľnými zdrojmi. Do konca roka 2026 preto môžu európske ceny plynu klesnúť z aktuálnych približne 45 na 25 eur, píše The Economist na základe odhadov spoločnosti Capital Economics. Konsolidačné opatrenia nezasiahnu domácnosti ani podniky až tak drasticky, že by zásadne oslabili ich schopnosť splácať úvery. Naopak, rizika pre finančný sektor sa po sérii kríz zmiernili, hodnotí v najnovšej správe Národná banka Slovenska. Podľa šéfa odboru finančnej stability NBS Mareka Líčáka je konsolidačný balík dokonca pozitívom, keďže z lísta verejných financí sa vo všeobecnosti prenáša na celú ekonomiku. Konsolidácia síce spomalí ekonomický rast, ale priaznivo ovplyvní rizikové prírážky vládnych dlhopisov a tým aj celkovú cenu peňazí. Aké sú riziká? Dlhodobá udržateľnosť verejných financií je na Slovensku stále podľa Centrálnej banky najhoršia v Európskej únii. Súvisí to najmä so starnutím obyvateľstva. Ekonomiku ohrozuje aj útlom v nemeckom priemysle a obchodné vojny. Dán z finančných transakcií sa budú firmy snažiť obchádzať, banky budú preto v neistote, ako to ovplyvní ich likviditu. Domácnosti sú podľa NBS citlivejšie na externé vplyvy, lebo ich už v minulosti zasiahlo zvyšovanie úrokov a inflácia. Napriek tomu sa však podiel rizikových úverov zásadnejšie nezvýši. O niečo viac, ale stále mierne narastie riziko nesplácania medzi podnikmi. NBS však hovorí, že platobná disciplína je najlepšia v histórii a to zo strany domácností aj firiem. Kríza európskeho priemyslu sa prelieva z automobiliek do oceliarstva. Po viacerých automobilkách chystá masívne prepúšťanie hutnícka divízia nemeckého koncernu Thyssenkrupp. Najväčší nemecký výrobca ocele plánuje znížiť počet zamestnancov z 27 na 16 tisíc. Udiať sa to má postupne do roku 2030 tak, že 5000 pozícií sa má zrušiť a ďalších 6000 škrtnúť vďaka predajúčasti časti podniku a presunú aktivít na externých dodávateľov. Firmu ThyssenKrupp Steel spoluvlastní Čech Daniel Kšetínský, ktorý má podiely a manažerskú kontrolu v slovenských elektrárniach a viacerých ďalších významných energetických podnikoch. V nemeckých oceliarniach zatiaľ vlastní 20%, ale počíta sa s nárastom jeho kontroly až na 50%. ThyssenKrupp Steel zaznamenal prevádzkové straty v štyroch z posledných piatich rokov, k čomu prispeli vysoké ceny energií, tlak lacnejších ázijských konkurentov a ochladzovanie svetovej ekonomiky. Firma v tlačovej správe píše aj o nadkapacite. Svoju výrobu chce prispôsobiť očakávaniam trhu. ThyssenKrupp počíta so zatváraním minimálne jedného závodu a s predajom ďalšieho. O prebytočnej výrobnej kapacite hovorí aj Volkswagen. Šéf kmeňovej značky Tomáš Šefer cez víkend potvrdil plánované zatváranie fabrík. Citujeme – Akékoľvek riešenie musí v konečnom dôsledku znížiť nadbytočnú kapacitu aj náklady. Nemôžeme na to len nalepiť náplasť a ťahať to ďalej. To by sa nám neskôr poriadne vypomstilo, uviedol šefer. Zlé správy z priemyslu pravdepodobne urýchlia znižovanie úrokových sadzieb v eurozóne. Európska centrálna banka by mala byť v roku 2025 schopná znížiť úroky na úroveň, ktorá už nebude obmedzovať ekonomiku, povedal hlavný ekonóm Philip Lane. Podľa neho by menová politika v eurozóne nemala zostať príliš dlho reštriktívna. V opačnom prípade ekonomika nebude dostatočne rásť a inflácia klesne pod dvojpercentný cieľ Európskej centrálnej banky. Centrálna banka sa síce usiluje o stlačenie inflácie na 2%, ale prúčiemu poklesu sa chce vyhnúť. Štvorica slovenských výrobcov aut zatiaľ nehovorí o žiadnom prepúšťaní, zrejme preto, že majú oveľa nižšie personálne náklady ako firmy v Nemecku. To isté platí pre dodávateľov komponentov. Mnohí z nich, napríklad ZF, dokonca ohlásili na Slovensku investície do rozšírenia výroby. Materské koncerny slovenských subdodávateľov vrátane spomínaného ZF skupiny Schaeffler alebo Bosch však už ohlásili rozsiahle prepúšťanie, píšu hospodárske noviny. A na záver v krátkosti o novej Európskej komisii, akvizícii Unikreditu, problémoch Českej siete obchodov OK a optimizme okolo budúceho ministra financí v USA. Europarlament bude tento týždeň schvaľovať novú Európsku komisiu. Okrem toho budú europoslanci do štvrtka rokovať aj o rúskej spolupráci s KLDR, podpore Ukrajiny v situácii na Blízkom východe či o predbežnej dohode o rozpočte Európskej únie na budúci rok. Druhá a tretia najväčšia talianská banka sa zrejme spoja. Unikredit, ktorá na Slovensku patrí medzi stredne veľké banky, chce kúpiť konkurenčnú banku BPM za vyše 10 miliárd eur. Unikredit sa snaží zvyšovať podiely aj v nemeckej Commerzbank, kde naráža na odpor politikov. Český súd povolil predajcovi elektroniky OK preventívnu reštrukturalizáciu a trojmesačné moratórium pred veriteľmi, ktoré ho má ochrániť pred úpadkom. Firma je vo finančných problémoch od roku 2021, obchody má aj na Slovensku, kde sa takisto trápi. Indexy Dow Jones aj S&P 500 vzrástli na rekordné úrovne po správe, že americkým ministrom financí sa stane investor Scott Besant. Investori v ňom vidia nádej na znižovanie verejných výdavkov a vládneho dlhu aj v prípade plnenia predvolebných sľubov prezidenta Donalda Trumpa. Ekonomický newsfilter dnes pre vás pripravil Jan Kováč. Do počutia.